Pozri do potoka, vidíš to? Viděl? Čo máš, Fiďo, vo fľaši? Vodu. Máš tam vodu? Tak tu tam nejdem pušet? Ne. A čo si robil, že máš na nožteku tady to bol? Čo? Čo si robil? Povedz. Ja takhle spadol. Takhle spadol na obrubník, takýto. Aj taký. Jo, takýto, tam si spadol takhle. A tam je. Jo. Nechcem ja na to ísť nikdy. Ale či by si vyliezol? Aj čo si? Na tej loďke by som sa bal veľké, toto vidíš, čo? To je Filip. Jo. Co to je, Filip? Naše balonky. Jo. A co dělají ty balonky? Oni se kolí. Jo. Tak co teda? Tohle. Počkej, tady máme pouze. A to je ten je zelený. Koukej, tam to byl červený, tohle ten je zelený, tak tohle. Opa. S koníkem a s kravičkou. Vidíšku, tak já nevím, ale už něco by to... Tady jsou někde dívaj, tady toho nemá. Tam na druhou stranu si se podívá, No jdeme ďalej? Co? Poď, daj mi ručičku. Čo to je, Fiďo? Čo to je, vláček? No, to je taký vlak, Fiďo. A toto je čo, Fiďo? Sanitka. A toto je čo, Fiďo? Čo to je? Sluhatiči? No. A to je čo? Je balonku. Autobus? No. To taky To neviem, čo to je. Počkaj, hele. Počkaj, hele. Podívej. Co to je, Viďo? Co ti líbí taký dážnik? Jo? nejde jinde. Ne, to nebudeme brát sadě.
Zober si vodičku. Ideme dál. Jedeme dál. Podívej, a tento je furt mokrý, vidíš? Furt je voda na něm. Co? Vidíš? Co to je? To je dinosaurus? No, Jo. to je ničo. Nechaj dinosaurusa, nechaj ho tak, nechaj ho. Si jako pustíme. Tak ho si pustíme, jako zakoukají. Ne. Ovečkáte. Postažit. Buu, buu. A co to to? Bojím jenom toho skla právě, vidím tam právě. Čo to je, Fiďo? Holčička. Jo. To je balón. Jo, nespadni. Dobre, nevyberaj všetko, nevyberaj. Všetko, poštářky, nechaj tam. Jo? Dober si vodičku. To je veľký, nechaj tam veľký. Veľký, tak, ťažký, to je tebe ťažký. Ideme pozrieť sem, Fiďo? Budeme jít? Tam mala byť vodička, není tam, viď? No, není tam voda. Není tam voda, Fiďo. Co? Fiďo. Ne, nemôžeš ty sám sadnúť. Poď. Co? Ne, musí tam. Vodička tam není. Není tam vodička, víš? Kde? Ide, pozri, bliká, nechaj mi to. Kto tam hodil kamienky do tej fontánky, povedz. Kto to bol? Fiďa to nebol, víš? Ne. Ne, to nebol Fiďa. A to by byl nějaký kuk? No jo, to bol nejaký kluk, čo ty tam hodil, víš? To si mě nebil. Ne, to Fiďa nebol. Je, čau, ahoj. Jdu, tady tu. Ano, stopka. Jo, krásně vrazí. Já mám tam lísteček, jo? Tady dám. Ty velký dám. Jo, tady dám. Co? Je panenka. Čo to je, Fiďo? Balón. Jo? To nekouše? Kouše. Kouše? A to nekouše? Ne, A to číká? nestříká, není tam hadica. Máš doma taký, máš krajší doma. Víš? Polož zpátky, polož ho zpátky. No, A to nekouše? ten pejsek, ten ťa kousne. A Ten to? kouše ako čert. A to nekouše? To je mačka asi, víš? To si Skús nekouše? chytiť, skús, či ťa chytí. No, ide. To nekouše? Kouše. Kouše taky? To kouše. A to ne? Aj to kouše, to všetko kouše tajto. A to
Má zuby? Fiďo. Má to zuby? A to by to? Má to zuby? Pozri sa, či má zuby. Ak nemá zuby, tak nekouše. To? Co? To nekouše? Má zuby? Ne. Tak nekouše. To by to? To nekouše? Ak má zuby, tak kouše. Ak nemá, tak nekouše. Ne? To nekouše? Bojíš sa? Jo. A to sú iba hračky, to nie sú riadne, vieš? Neboj sa, to sú iba hračky gumové. A to by to? A čo to je? Má zuby, vidíš? A to kouše? No, keď má zuby, tak jo. Vidíš? To by to ne? To asi ne, ak nemá zubky, vidíš? Nebuď zlý. Zober si vodičku a ideme na langoše. Šup. Hneď. Tak. Čo si ty mal v tej sirupovej vode? Daj mi ruku. No, zatancuj. Takže tady konečí si konec zábavy, jede se dalšímu výlet, nová parádní za pro vás, zákupu z jízdenky, pojďte nahoru, další zase jde. Daj mi ruku. Daj mi ruku. Tancuj jako Jamiro Fly. Ideme hore na ten hrad pozrieť, ne? Na autodrom? Áno. Na auta ideme zjazdiť s Fíďom. Kto nepil? Kto nepil? Kto nepil víno? Vypínať celý od langoša, originálčí. No, Filip, co? Nemôžeš tam ísť na auto, ty. Tam nemôžeš ísť. Nemôžeš ísť tam. Vieš? Chcel sa ísť previesť tam, v tom autíčku. No, tam nemôžeš ísť. Pojdeme tam. Poďme sa previesť, Fíďo? Tam. Na autíčku? Tam. Tam, no. To nechaj, to je pokazené.
to držať tu, jo?
Poď. Dobrý? Dobrý to bylo? Potom prídeme inokedy. Jo? Zase na rok, keď budeš starší trošku, jo? Zase prídeme na rok. Líbilo sa to, Fiďoj? Jo? Ne, nabúral Fiďovi. Nabúral tam kotička. Nabúral? Čo máš na šteku? Čo máš na šteku? Jo? Hyperdrom. Čo si mal Energiák ráno, Fiďo? Ideme si nahrávečku, hopla. Bez motorky, s palicou môžeš ísť na bicykli, bez cigaretly, nešlápať po kvetoch. Na koníku môžeš ísť. Tímto chodníčkem, jo? Pôjdem. A ideme hore na hrad, vážený. Šupať. Čo to máš ty? Pendrek. Pendrek, a ty nemáš svoj? No, mám. Má. Počekaj, ja ťa chytím. Ja ťa chytím. Počkaj, až ťa chytím. Počkaj, až ťa chytím. Počkaj, až ťa chytím. Poď, Fiďo. Neveďme, ja si naletla. Ale jak som zaletla, tak si teda čo pustila. Poď. Poď ke mne, poď. Poď, môj žabáku malý. Chceš sa napiť? Sadil turbo. Občerstvení, občerstvovací stanice. Jo? Oni ti dali, musíš aj tým dať. Čo? A než spadol ti sáčok. Filipku. A ty spapáš trošku a dáš aj druhej holčičke? Čo? Koštovať dáš aj druhej? Druhej koštovať. Jo, daj. Daj druhej. Jo. Daj koštovať aj druhej holčičke. Co? Koštuje. Ty ako chutná? Je dobrý? Jo. Tak, a to si schováš potom do sáčku. Utíkej. Papaj. Jo? Papaj. Dáš, Fiďo? A druhej dáš taky? Počkej. Musíš sa rozdeliť. Ne. Druhej. Tak. Tak. Jaký je? Dobrý? Je dobrý? Je dobrý. Dobrý. Počkej, žabáku, až tě chytím. Žabáku! Už tě máš! Čo máš? Na bradě máš tady to? Ne, to je na dude. Dobre.
Jo, on byl nedělal. Takže to jdem chytit. Utíkej. Ten varnej kotlík, ten vařil. Ty máš pendrek, no tak to vyšviháš pendrekem. A možná to je to? Jo. Máš špinavé, no? Tak bež hore. Ako holčičky. Utekaj, lebo ťa komáre zožerú. Bež, rýchlo. Lebo na tebe komáre sedia. Rýchlo, naháňajú ťa komáre. Rýchlo, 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 Fiďo. Komáre sú za tebou. No tu ťa naháňajú všade komáry, Fiďo. Tu keď takto si, ťa všade chytia tieto komáry. A kde šiel ten Bobby? Tamto išiel hore. Poď. Kavalérie. Hopla. No. Tady nejsou komáry. Tady nejsou. No, tady už nejsou, to už sluníčko. Tak sem už nejdu komáry, vieš? Dobrý? Fúkaj riadne. Super, počkaj, toto máš strupek. Dáme dolu strupek. Tak, už máš čeličko. Máš skoro bez stroupku, jo? Tak, jo. Poď. Tak, spapaj si tady to. Nech to nemusíme nosiť. To máš od holčičky, spapaj si to. Jo? Ako asi zatancoval. Kde ste? Kde sa ideš schovať? Nebež dolu, nebež dolu. Poď sem. Tam sú komári, tam ťa zožerú komári, poď. Ťa poštípu, a pavúky tam sú takí. Tam sú pavúky. Pelendreková show. Fiďo pelendrekový žrout. Čo? Čo to máš za pelendrek? Povedz. Povedz do kamery, čo máš za pelendrek? Je dobrej? No a je zelenej. Je zelenej. A ešte aké barvy tam sú? Žlutá, červená, tyrkysová, fialová, zelená, co? Takúda? Jo. A je dobrý? Endre? Kto ti to dal? Matička to. Jo, jak sa menuje holčička, vieš? Ako to je u nás? Mickey. To je Mickey? Niky. Nie Mickey Mouse, Niky. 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 Ne Mickey Mouse, Mickey. Niky. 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 Bež po ceste. Šup. Si ešte maličký, viď? Ešte to neumíš. Jestli si maličký, ja to ešte neumím. Pohodívej, čo je tu. Pohodívej, Fiďo. Hele. Pohodívej, čo je tu. Ideš sa sem pozrieť? Kuk, tu není bubák. Ideš sa pozrieť? Čup, hop. Tady není bubák. Není. Tady nebývají. Ne, tady nebyl bubák. Poď. Jdeme dál. Jo? Jdeme za nima. Ideme, utekaj za nima. Utekaj. Jenom jak šli? Tak čo hovoríte na dnešnú? Vynikající luxusní Výjezd. skvělá a úžasná procházka. Je nádherný. Paráda. Ty krásně. Skvělý. Tady Filip ten vždy 100 metrov pred nami. Filip ten je oný. Filip ten verím tomu, že dneska zaspí ako malý boh. Najprve máš svalovicu. To je paráda. Dneska po 8 počítam, že už bude krásne spať. To je taky velká na unavení. Vlezie do vani, vykúpem ho a paráda. Urá. Pana. Pustí si nejaké vtákoviny na YouTubeku a spíme. Víď, Fiďo?
Teda dúfam. Jedna dole. Jdeme kudy. Ne, to nemůžete do sebe vracet, to musíte jít po té cestě vypít. Nejdem tam. Kam, Filipku? Tam nejdeme si. Tam nejdem tam. Sme tam, dole, no, kde počuš hudbu. Silly. Mami, kde jsi byla? Hezkou. Velkou. Fialovou. Velkou. Poď po mne. Na tou červenou, tu druhou nahoře. Poď po mne, nechod dolu. To by stačila malá. Tak veľkou je malou. Proti mně. Máte diabolka. Hopa, padne. Vypij. Za čo tam spadlo, no? Která spadla? No, nespadla, ale já spadla. Jo, spadla červená. Jednu som trafil. Červená. Červená, tomu má modrou a jednu fosforovou. Tak. To je pěkná kamera. Dobre na Facebooku zase. Kde jo? Fide, ja ťa chytím. Počkej, ja ešte chytím ty žabák. Co? Chceš sa tam kouknout? Co? To nejde tady daleko. To nejde tady Tak zhodnotne dnešný deň, dievčatá. Na jedničku Filipku, ako bolo dneska? Že sa tu dá prísť. Co? Ukáž, ako bolo. Ukáž. Plácnem si, bolo dobre? Co? Videl? No jo. No jo, teraz ti daj ruku. A musíme ešte bombu dať. Paráda, víc, bolo. A čo bolo najlepšie dneska? Pikový. Jo, pikoviny. Si mohol robiť pikoviny dneska celý deň, víc? No dobre. Zakývaj do kamerky. Ahoj. Počkaj, nevidno ťa, alebo si v slne, proti slnku si takhle. Tak, teraz zakývaj takhle. A nemusíš... Zakývaj, musíš zakývať. Nemusíme... Ne, nemusíš? Tak, zakývajú dievčatá. Ne, Ahoj. No, teď Filipek zakýva. ne, Ne. Teraz, tak ja zakývam takto za Filipka. Čau. ne. Ne. A teraz zakývajú títo. Dobrodruhovia spredu. Oj. Tak, Bobby zakýva. Dobre bolo, Bobby? Dobre? No, počasie vyšlo a to je základ, že jo? Úžasný. Parádička.